Vítajte pri novom videu Volants TV, v ktorom si predstavíme auto, ktoré ste ale už na našom kanále videli. Vy sa na ňo práve pozeráte. Volvo 850R. Vy ste dokonca videli aj ten celý pôrod, to znamená, že ako sa jeho súčasný majiteľ Martin, ahoj, vítam ťa. Ahojte. Rozhodoval pre toto auto, bolo to krásne intro u nich v kancelárii, kde sme pozerali, že čo vlastne za auto ideme kúpiť. My sme dokonca boli aj po ňom v Chorvátsku. Nakoniec ste videli vo videu aj, čo nasledovalo potom. To znamená, že auto muselo prejsť STK, KO, pozerali sme, v akom je reálnom stave, ale jedna vec nám stále chýbala a to je jazda. A možno ešte aj trošku informácií ohľadom Volva 850R ako také. No cez víkend sme ho, Peťo, už vlastne predstavili spolu na Volant TV na cestách. Krásna akcia, kde sme mali trochu priestoru porozprávať o histórii modelu 850 a konkrétne aj o R-ku. Ak ste neboli na show Volants TV na cestách, tak toto auto malo svoju slovenskú premiéru práve tam. No ale poďme si povedať teda trošku z histórie. Prečo vlastne vzniklo Volvo 850R a čo bolo pred ním? V 70. rokoch Volvo bola jedna z tých malých automobiliek, ktoré veľmi ovplyvnila ropná kríza. Vyrábali model 200. Bola to doba, kedy Volvo si uvedomovalo, že musí prísť na trh s nejakým zásadným novým modelom, aby sa presunuli v podstate do tej modernej doby s autom, ktoré bude komerčný úspech. No a z toho dôvodu vznikol v roku 1978 projekt Galaxy. A to je prvopočiatok modelu 850. V priebehu tých 12 rokov vývoja vyrobili viac ako 4000 prototypov. 4000 prototypov. Wow. Pri tom vývoji nerobili vôbec žiadne kompromisy. Projekt Galaxy to bola modulárna platforma P80, na ktorej vznikol aj menší model 400. Teoreticky je tá platforma postavená tak, že bola pripravená aj na zástavbu 6-valcového motora. Následovník 850-ky potom bolo čo? E70 V70, to bolo v podstate v 97. roku veľký facelift 850-ky, stále na tej platforme P80. Samozrejme, už keď prišla V70 druhej generácie, tak to bolo kompletne nové auto. Áno, na novej podľahovej platforme, áno. A my vieme tú históriu, že ty si mal aj tie katalógy, máš ich aj tu dokonca. Čo bol ten prapôvod toho, akože tebe sa to auto páči sa ti ten hranatý švédsky dizajn? Veľmi. Ako pre mňa, ja som v tom období, keď v 91. roku toto auto prišlo na trh, mal 9 rokov. To bola láska na prvý pohľad. To je, párkrát sa to v živote stane, že vidíš auto, nie je to Ferrari, nie je to Lambo, nie Porsche, je to v podstate ako keby konvenčné vozidlo, i keď z pohľadu Volvo to predstavovalo, komunikovalo ako revolučný dizajn, ale vidíme, že každý na prvý pohľad vidí, že je to Volvo. No a napriek tomu ja som to ako videl tie detaily, ktoré tí dizajneri sa snažili priniesť s týmto novým modelom. Fakt pre mňa to bola láska na prvý pohľad. No a tá trvá doteraz, že? Tá trvá a konečne som si teraz splnil môj detský sen. Pred pol rokom v podstate sme po to auto boli spolu v Záhrebe. Ale úplne som sa tešil aj za teba, že proste ty si splnil ten sen. Pre veľa súčasných takých bežných užívateľov aut je to len hranatá krabica, ale tú krásu začneš objavovať toho auta v momente, keď sa zameriaš aj na tie detaily. Jeden z tých detailov je, že ako bezpečné už bolo to auto na začiatku 90. rokov. Bočné airbagy, v dobe, keď bol možno štandard, že vodičov airbag a za všetko ostatné sa priplácalo aj pri prémiových výrobcoch. Je tu systém SIPS, vlastne Side Impact Protection System. To znamená, že pri náraze z boku, čo sú najhoršie nárazy, najväčšie smrťaky, tak Volvo už myslelo na to, aby zmiernilo dopady takejto havárie. Na kapote tie zámky, ako sú premiestnené, nebol jeden centrálny zámok kapoty, ale boli dva po stranách. Kvôli bezpečnosti chodcov, presne tak. Volvo vtedy prišlo v podstate so 4 inováciami, tak aj komerčne predstavovali to auto v 91. roku. Prvé sériou vyrábané auto s bočnými airbagmi. Navyše to bolo auto, ktoré malo ABS a trakčný systém v sérii, v štandarde. Okrem toho, radový 5-valec uložený naprieč, pohon predných kolies. Spolu s týmto nastavením, s týmto konštrukčným setupom prišla aj najmenšia prevodovka, manuálna aj automatická na svete, prvá trochriadilová prevodovka. Zadná náprava Deltalink, ktorá kombinovala výhody nezávislého a závislého zavesenia kolies s pasívnym natáčaním, samonastaviteľné bezpečnostné pásy, čiže to boli tie kľúčové inovácie, ktoré Volvo nielen v oblasti bezpečnosti, ale celkovo z pohľadu úrovne konštrukčnej, technologickej vtedy radili na úplnú svetovú špičku. No ešte zabudol jednu vec, keď sme sa bavili o tej prevodovke a prednom náhone, veľa ľudí možno
nevedel, že to je predný náhon, alebo že to nie je štvorkolka, tak ohrnul nosom. Ale v tej dobe Volvo dávalo samosvorný diferenciál dopredu. Na model R, áno. Takže ty o to máš tiež? Áno. Takže vlastne odtiaľto, keď dáme taký odpich, tak necháme 2 pásy. Teda verzia R prišla po limitované verzii T5R, čo bola homologizačná verzia závodného špeciálu na okruhové závody BTCC, slávne kombi, s ktorým Volvo závodilo v polovici 90. rokov. A model T5R, ten sa vyrábal 1 rok. Tá výroba bola limitovaná niekde na 5500 kusov. Bol to komerčný úspech, hlavne teda vo vanilkovo-žltej farbe a v kombi. To je dnes najviac cenená verzia modelu 850. No a rok potom prišiel ešte vylepšený následovník T5R, ale aj tento model R vyvíjali v spolupráci s Porsche. No a na rozdiel od T5R turbo malo väčší tlak, takže vďaka tomu výkon motora bol až 243 koní, 350 Nm. Na interiéri sa podielalo tiež Porsche, takže napríklad predné sedadlá, Alcantaru, to všetko vlastne robili v spolupráci s Porsche. Porsche v tej dobe naozaj že dýchalo z posledného. Buď priniesie nejaký zásadný model, ktorý ich posunie ďalej, alebo Porsche skončí, alebo ostane mu len tá úloha toho, že bude spolu vyvíjať iné auta alebo montovať iné auta. Navyše ty máš krásne zachovali ten interiér. Robil sa aj ten, alebo je to že pôvodný stav? Čiastočne sa robil aj interiér, predné sedačky sú prečalúnené, ja som teda musel aj trošku upgradenúť sedáky. Nie je to úplne jednoduché, pretože Volvo v rámci toho systému SIPS prešla aj so špeciálnymi zavesením sedadiel, ktoré sú vlastne na tom trubkovom ráme, alebo teda tej konštrukcii, ktorá prenáša energiu do podlahy a do stredového tunelu. Je tam pár takých špecialít, s ktorými sa aj napríklad skúsení technici, čalúnici v tomto prípade, keď sa nosačky stretli prvýkrát v živote. Volvo v tej dobe prišlo ešte s takou jednou zásadnou novinkou a to bol plasty interiéry, ktoré boli kompletne recyklovateľné. Pri takomto starom vozidle ale už vidíme ako keby aj tú odvrátenú stránku toho, že tie recyklovateľné plasty majú rýchlejšie tendenciu trochu ako keby degradovať, takže lámu sa a podobne. No a dnes v podstate je to najväčšia výzva udržať toto auto pri živote práve z toho pohľadu, ak to má byť v pôvodnom stave samozrejme, použitých plastov alebo teda nejakých gumičiek, testení a podobne. Tie autá, síce sa ich vyrobilo 1,35 milióna kusov, z toho niečo cez 6 000 bolo modelu R a dnes nájsť diely na toto vozidlo je už skoro nemožné. Volvo nemá takú zásobu v tej druhovýrobe dielov. V podstate to, čo šlo použiť, sme použili na toto vozidlo, čo ešte bolo dostupné. Bol si niekedy aj u dílera Volva, že mám takéto auto? A čo ti povedal? To bolo prvé, čo som skúšal, volať jednému zo slovenských dílerov. Keď som pani na tom call centre teda povedal, že Volvo 850, tak sa ma 3-krát spýtala, že či som dobre povedal ten model, že o takom ešte nepočula. Ježiš, mein Gott. Ako v zásade Volvo v dnešnej dobe bohužiaľ cez ten oficiálny kanál oficiálnych dílerov a import s takýmto vozidlom veľmi nevie pomôcť. Čiže sú rôzni špecialisti a potom sú veľké fanúšikovské skupiny a cez tieto kanály dá ešte aj takéto staré auto udržať v špičkovom technickom stave a snažím sa to hlavne tomu pristupovať tak, aby to auto bolo v pôvodnom stave, tak ako keď zišlo v tom 96. roku z výrobnej linky. Na koľko kilometrov si urobil od toho momentu, čo sme mali posledné video, keď sme ho priviezli? Koľko si urobil za túto sezónu? Zhruba 4000 kilometrov. To auto vlastne je kompletne, tak ako si spomenul, po generálke, vrátane motora. Čiže my keď sme ho vtedy preberali, tak malo niečo cez 8000 km a teraz myslím má okolo 12. Vieš, je to skvelý daily car. Je to neuveriteľné, že to auto je naozaj veľmi príjemné a je málo vecí, ktoré mi v tom aute chýbajú. Oproti súčasným chýbajú mi cúvacie senzory. Vždy si musím tak naštartujem a spomenúť si. Už keď človek ide a keď si v tom pohybe, tak to auto je neuveriteľne agilné, svižné. Auto má necelé 1,5 tony a 243 koní. Teda model R, okrem toho, že sme spomenuli motor, má upravený aj podvozok, zosilené stabilizátory, väčšie brzdy. V tom riadení to je Volvo. Poznáš v tom Volvo, nie je to v žiadnom prípade M5-kový Bavorák. Nie je. A keď s tým jazdíš, že 4000 km za sezónu, inak toľko som dal aj ja na mojej C70, ľudia to spoznávajú, akože pýtajú sa, alebo ako reagujú na to takí bežní ľudia? Čo reagujú? Ako určite to auto púta pozornosť, napriek tomu, že tá farba nie je výrazná. Ja som vždy túžil po červenom, dlho som hľadal, som v podstate 5 rokov hľadal červené Volvo 850. Tá farba ma veľmi prekvapila, ona je veľmi zaujímavá, na slnku proste vidíš rôzne otiene tej zelenej, do hneda až do zlata. Je to veľmi, veľmi pekná farba. To auto je veľmi nenápadné v tejto farbe, napriek tomu púta pozornosť a čo ma veľmi prekvapuje na rôznych zrazoch, je, že to púta pozornosť mladých chalanov.
20-roční chalani a tí prídu za mnou a bavíme sa o tom aute a zaujíma ich to, čo to je a všetci sú prekvapení, keď to vidia, že v zásade je to aj z dnešného pohľadu parametrami moderné vozidlo. Zaujímavosť, že Mirokovaj to auto vlastnil, T5R, a Jeremy Clarkson ho mal ako rodinné vozidlo. Čiže to auto bolo úspešné aj naozaj v tej dobe. Rôzni známi ľudia aj v Spojených štátoch to auto vlastnili. Samozrejme profilovalo sa to ako vozidlo pre doktorov a právnikov, podobne ako Saab. To mali takú podobnú klientelu, na ktorú mierili. Dobre, takže my momentálne zasunieme tú kazetu pre mladšie ročníky. Kazeta, to vám vysvetlím v aute, čo to je. Zasunieme do toho rádioprehrávača a môžeme vyraziť na cestu. Super. No konečne sedím v aute aj za jazdy, nie len tak, že niekde pod pódium alebo pri natáčaní. Tak som taký plný očakávania, že čo sa stane. A samozrejme, viete, kto je s nami? Mariah Carey. Tak tu si pustíme, pretože toto je tá kazeta, ktorú som vám sľuboval. Ešte to má aj taký old school obal dokonca. Vieš, toto je strašná nostalgia, keď toto akože pozerám. A toto je kazeta, ktorá je v púzdre. A takto sa to tam vkladá. A normálne ti to aj funguje všetko, že? Všetko, jasné. Hrá. Normálne, že tape 2. Vysúva anténa vzadu. A tá ti tiež funguje mimochodom. A my máme dnes aj ideálne počasie, lebo vždy pri týchto starších autách je otázne, že či funguje klimatizácia. Funguje, prosím ťa, všetko funguje. Lebo vždy mám také šťastie, že v tie najteplejšie dni točíme autá, ktoré samozrejme im klimatizácia nefunguje, alebo tam vôbec nie je. Ale auto je tak príjemne tuhé, že ani sa nedivím, že to niekto dokázal používať na každý deň, lebo... počuješ to? Akože dokáže tam rozoznať ako majiteľ 5-valcového auta ten zvuk, ale on je strašne utlmený. Je taký akože decentný niekde v pozadí, taký príjemný tlak do sedačky. A to som s citom pridával, nebolo žiadne, že forsáže. Tak na tomto aute len s citom. A veľmi sa mi páči aj tie budíky, ktoré tam máš, to až tak sábovsky na mňa pôsobí. Vedľa tachometra máš aj tlak turba. Vyzerá to fantasticky. Vyzerá to fantasticky a keď bežný užívateľ sa naučí pozerať aj na ten ukazovateľ, tak si podľa toho vie kontrolovať ekonomiku jazdy. Keď si v tej ľavej polovici, ako my sme teraz, tak jazdíš bez toho, aby sa turbo tlačilo, jazdíš akože ekonomicky. Neekonomicky za 3 a teraz ideme neekonomicky. Nejaký bavorák sa na nás tlačí. A tam už vlastne, keď si pridal viac, tak ono ten zvuk 5-valca už tam bol úplne jasný. Tak sme zakývali X5, určite 3.0D, ale toto je paráda. A stále je to presne to, že kto to nepozná to auto, tak to považuje za fakt taký akože hranatý sedán Volvo staré. Najazdil si 4000 km na tomto aute a zistil si niečo na ňom, že čo ti nevyhovuje, alebo že čo by si chcel inak? Nie. Nie, ako vieš, strašne dôležité, vždy keď z moderného auta presadneš do niečoho takto starého, tak vydýchnuť a povedať si a sedí v niečom, čo má 30 rokov a viac a musíš sa tomu trošku akoby naladiť sa na tú vlnu toho auta. To je proste pár vecí, kde si povieš, že tá doba naozaj, tým, kam sa to celé posunulo, pokročilo, tak to sú takí malí pomocníci, ktorých si ani neuvedomujeme, že v tých autách máme a sú skvelí. Ako náhle sa pohneš, to auto začne byť v pohybe, ten moment si proste uvedomuješ to, že ako málo, relatívne málo v tej dobe, v porovnaní s dnešnou dobou, stačilo k tomu, aby si sa premiestnil komfortne, bezpečne, aj s radosťou. Z miesta A do miesta B. To auto má na dĺžku len necelých 4,7 metra, čo je dneska veľkosť, Octavie? Na tú dobu to bol samozrejme akože prémiový veľký sedan, ale Volvo malo ešte väčšie. Áno, 900 radu. 900 radu, jednu som vám aj na Volant TV predstavil ako kombík, také klasické švédske Lego. Naozaj, že z dvoch kociek to vieš poskladať, jedno je spodok, jedno je vrch. Ale stále, že v 90. rokoch si mal takto pekne čalúnené tlsté stĺpiky, Ačkové, Bčkové, výborné sedačky. Keď aj nastúpiš do toho Volva, tak stále tu máš takú tú Volvovú vôňu, že vieš, že v čom si. A ten hranatý dizajn, on sa pretavuje samozrejme aj tu do interiéru. Už len keď som videl tieto
bočné čalúnenia dverí, ktoré sú mimochodom tiež akože masívne, dávajú taký dobrý pocit bezpečia a to isté aj prístrojovka. Stále to Volvo aj povedzme, že o 2 generácie novších autách, ako bola V70 druhej generácie alebo S60, ten dizajn tu bol, ktorý odkazoval sem na toto auto. Už to bolo samozrejme zagulatené celé, ale stále švédsky dizajn by Volvo tu vidíš. A 900 je tam pred nami. Tie budíky už som spomenul, tak pod ním máš taký veľký displej, ktorý je akože palubný počítač. Áno, funkčný samozrejme, krásne nám prepínaš ukazuje. týmto, hej, okej. Počkaj, priemernú spotrebu si skontrolujeme, krásna. 10,3. Čo akože OK. Pohodička. Vývoj 850-ky bol mimochodom najdrahší priemyslový projekt vo Švédsku. Áno. V 80 rokoch. Klikneme mu. Áno, áno. Ty si hovoril, že to auto chceš nechať v takom sériovom pôvodnom stave, ale neuvažoval si napríklad, že vyšší výkon, alebo že ten podvozok nejak inak, lebo on pracuje akože veľmi pekne, aj to tlmi. Pekne špára, jedna, druhá. Ja som teda v tomto dosť taký konzervatívny a v zásade to auto si som ho nekupoval ako nejaký investičný projekt. Pre mňa to je hlavne o tej emócii a splnenom sne, ale akýkoľvek zásah, ktorý by to auto nenávratne posúval niekam, kde nebolo vyrobené, skonštruované, tak ti znižuje hodnotu toho auta. Čiže z pohľadu stavu a sériovosti teraz to auto je 100%. Vec, ktorá bude časom čakať, tak to je trošku sa povenovať viac tomu interiéru, pretože je na niektorých miestach vidieť to obloženie proste trošku miestami praská. Ako to chceš riešiť? Lebo toto opäť vo Volve asi bez šance, ale aká je možnosť? Bohužiaľ, no tá možnosť je jediná. Pustiť sa do toho trochu akoby vo väčšom štýle a vymeniť tú prístrojovú dosku aj s tým obložením naraz, ako jeden celok. Lebo ako náhle ty začneš dávať napríklad časť tej prístrojovky dole, tak to Volvo má akoby tú nevýhodu, že ono ti niekde tie plasty popraskajú a nedá sa, veľmi ťažko sa to mení akoby po nejakých komponentoch. Ty si bol s týmto autom aj na nejakom Volvo zraze už, čo som počul. Jedna vec je, ako na to reaguje úplne taký obyčajný človek, ktorému povedzme, že aj tie staré Volvo nič nehovoria. Ale ako na to reagujú tí znalci alebo fanúšikovia značky? To je to auto z Volant TV. Okay. Tam to bol to český Volvo zraz, takže tam aj príjemne prekvapilo to, že pozdravujeme našich bratov Čechov, že nás sledujú. Ako náhle je ten človek volvista a trošku sa orientuje v tých modeloch, tak okamžite si uvedomuje, aké toto auto bolo vzácne. Že sa ich vyrobilo niečo cez 6000 kusov v tejto konfigurácii s manuálnou prevodovkou. Je to dnes veľmi vzácne auto, raritné auto. Takže ani sa nemusím pýtať tú poslednú takú typickú otázku, že či by si toto auto za niečo vymenil, či Volvo alebo čokoľvek iné. Nie. Toto je to, čo si vysníval a tak to buď zostane. Tak, po 5 rokoch hľadania, toto je to, čo je tým mojím motoristickým snom a aj takým projektom. Proste udržať to naozaj v 100% stave, udržať to pri živote, tak aby to robilo radosť a bolo to 100% funkčné. A užívať aj si na zrazy. Tak. Takže kľudne, keď uvidíte Martina niekde na zraze, či na plechovke alebo na nejakom inom, kľudne sa zastavte, pokecajte. Ja ti ďakujem veľmi pekne za túto možnosť si zašoferovať túto legendu a v momente, ako usadneš za volant Volva, tak vieš, že si vo Volve prístrojovka, ktorá krásne kopíruje aj ten volant, nič nezakrýva. Ten panel je pekne natočený na teba. Na tú dobu strašne veľa tlačidiek, ako aj to rádio, to dúfam, že neuvažuješ ani, že by si to vymenil. Jedine, keď bol rovnaký lepší kus originál z tej doby. No a opäť sa musím tuto dostať k týmto budíkom, ktoré ukazujú všetky možné parametre. A najväčší šok je samozrejme to, že ten odometer ukazuje len 12 000 km. Áno, je to pravda, pretože po tej totálnej rekonštrukcii od úplného rozobratia do posledného šrobika. Ak ste videli predchádzajúce diely, tak tam sme to krásne ukázali. Aj zo spodu, tam nie je jedna matka, ktorá by nebola pozinkovaná alebo vymenená za novú. Proste naozaj, že krásne. Som zvedavý na tú, presne na toto. Normálne, že radosť šoferovať na manuále v takomto aute. Tu si musel pripadať ako pilot v tých rokoch, že mal si strašne veľa tlačítok, mal si to podsvietené krásne v noci. Ozaj svieti ti to všetko? Jasné. Ale pozri sa na tú výbavu, Peťko, v tej dobe, hej. Dvojzónová klimatizácia. Samozrejme, vyhrievané sedačky sú v elektrike, okná, spätné zrkadlá,
vľavo na páčke by si našiel tempomat. A my už ideme tuto po rýchlostnej ceste medzi Pezinkom a Bratislavou. Tu môžeme na tých 90 sa rozgúľať. Je to veľmi príjemné. Tiché relatívne, aj podvozkovo super. Koľko stálo toto auto ako nové vtedy na Slovensku? Malá nápoveda, niekoľko bytov. Takže lacné to rozhodne nebolo. Tam bol koľko príplatok? R-ko versus tá základná 850. Bola dvojnásobná cena. Dvojnásobná asi, hej. No, my sme vyšli z Jura. Máme tu krásnu cestu a len tak na trojke. Wow, ten zvuk. Fakt som išiel, že do 3,5 ani nie. Ešte máme ďalších 3000 pred nami. Normálne som rád, že mi jeden 5-válec parkuje v garáži, i keď s polovičným výkonom, ale ten charakter, aj napríklad tie vibrácie v tom aute. Ty vieš, že tuto je 5 válcov v rade. Ty máš tú verziu, ktorá naozaj vydrží strašne veľa. Pri tom turbe sa treba k tomu trochu vedieť správať. Treba to turbo zohriať, nechať ho schladnúť po dlhšej, rýchlejšej jazde. Má to svoje špecifiká, na ktoré si musíš byť nastavený, s ktorým musíš počítať. A napriek tomu všetkému to auto vieš jazdiť ako daily. Áno. A čím viacej jazdíme, tým viac sa mi to páči. No a toto brzganie, prepáč, ktoré sme počuli, no to je presne to, čo súvisí s tým, že tie sedačky sú špeciálne zavesené na pružinách, na tom trúbkovom systéme SIPS. Ale jazda s týmto autom aj v dnešnej dobe je naozaj zážitkom. A nebavíme sa o tom, že to ide alebo čo, ale to, ako to zatáča to auto, aj tuto máme výjazd von a bez toho, aby som išiel že rýchlo alebo čokoľvek, tak necítim ani, že by sme mali nejaký veľký ťažký motor pred sebou. Pekne sa to oprie na to vonkajšie ľavé predné koleso. Teraz máme to pasívne natáčanie vzadu. Áno, akože fakt je to dobré. Ja si myslím, že si kúpil veľmi dobré auto, jednak stavom a jednak samotným základom, že 850R je auto, ktoré aj dnes vám vyčarí úsmev na tvári, lebo ja sa stále tak akože uškrňam z toho. Je to paráda. Takže ďakujem. Dajte nám vedieť vy, ako vnímate túto R-ku v rámci Volva alebo v porovnaní s dobovými konkurentami. Ako sa vám to auto páči? Ak ste nevideli predchádzajúce diely, choďte smelo do toho, pozrite si celú tú story, lebo tá stojí rozhodne za to, hlavne ten prvý diel, keď sme išli do toho Chorvátska a do poslednej chvíle sme teda trpli, že čo tam na nás vybehne. A pozrite aj Martina na Instagrame, pretože tam on žije so svojím autom, dáva tam jeho fotky. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Ahojte.